7. rámcový program je najväčší európsky finančný nástroj na podporu výskumu a vývoja. Na 7 rokov je to v podstate viac ako 50 miliard eur pre európskych výskumníkov, založený na dvoch základných princípoch. Jeden je excelentnosť a druhý je spolupráca. Na to, aby sa všetko podarilo, aby Slovensko dobre zabralo v prvej lige európskeho výskumu, slúžia podporné štruktúry. Podporné štruktúry 7. rámcového programu tvoria dve skupiny ľudí. V podstate sú to delegáti a národné kontaktné body, ktorých úlohou je vlastne šíriť informácie o týchto výzvach a pomáhať našim výskumníkom a vedcom pri príprave projektov 7. rámcového programu. Naším cieľom je v najbližšom období, hlavne v 7. rámcovom programe, podstatne zvýšiť účasť slovenských vedcov, zvýšiť informovanosť, zvýšiť ich zapájanie do projektov, keďže tá je v súčasnosti veľmi nízka. Druhým našim cieľom je zapojiť sa aktívne do nástupníckeho programu 7. rámcového programu, ktorým je Horizont 2020. Posledná rada výziev, ktorá bola teraz zverejnená v júli Európskou komisiou, predstavuje 52 výziev a ide o objem 8,1 miliardy eur, o ktorú budú súťažiť najlepší vedci z Európy a ďalších krajín. A je to veľká šanca pre slovenských vedcov, aby naozaj robili excelentnú vedu.